Slovenský motocross prežíva obdobie obrodenia. Päťdielny seriál medzinárodných majstrovstiev Slovenska MX Open dnes pokračoval treťou zastávkou, a to na tradičnej trati vo Svirepci. Stovku súťažiacich jazdcov si v dvoch finálových jazdách prišlo pozrieť vyše 5000 divákov. V najsilnejšej kubatúre MX Open dominoval v náročných horúcich podmienkach Marek Sukup z Čech. Slabšie stroje v kategórii MX2 ovládol talentovaný slovenský jazdec Richard Šikyňa. V Bratislave si dnes